Sus, nepustil tu nikoho tu, keď mali. Hej, kuše. Havka. Idem havka, nie kuše. Tam im jesť papriku horku. Ja. A je to. Aj. Papriky mu dávaš. A to čo? Aj kusy. Hej, to kušivecka tebe. A čo myslel, co nepredávaš televízor? Už nepredávaš? Ne. Veď si predávaš, vecka, nie? Co si dal, už kedy roku mi ísť, kúkaj tam. Dobrý televízor. Musí dať peniazy za programy už. A idúci programy už? Kedy si dala? Ešte pôjdem, ale ešte, ako ide za peniaze, tak ho zaplatí. Milo platí. Kedy si dala za programy? To 300 eurá, nazad. Tam musím, a ja. Každý mesiac platí po 300 eurá. A stále to platí. Tak ty musíš lapať veľa programy. Nie, tak, ak to je tak robí. Jak? Kedy lapáš? Ho? A keď? Kedy lapáš programy? Programy kedy lapáš? To sa dám kilo. A veľa lapáš. Do. Hej, to platilo, že tedy po 300 platíš, nie? No, vidíš. Keď počera to tu až pribul. No. Tá... Toto už nejde, co še modľa. Toto, co tedy še modlili, už nejde. Ide. Hej, modlíš še. Hej. Ide to. Ale modlíš aj ty? No. Ta čo? Nie? Mala by si še modliť. A co, še patríš to te seriály? Jak? Ta co idú na doma. Hej. Hej. Ale ináč hrajú toto. Hej, táto už. Tá mi doma si dlho, zimno bolo tu. Hej. No ja. A mašinu nepredávaš? Kúkaj hovorí. A polamana je, kúkaj. Jak? Polamala je masina. Ej, graň, čo to? Čo je? Ja, Zdeno. To nie je tvoj pes. Stará opíne takom A čaji. nekuše, to pes. To nejaký strašný to pes, nie? Či? To patkaneš, nie? Ty šumný je. Aj tam to bili, nedám to Ale cožkaj, co je, píre? Hej, no takú kuru lapa. Kuri lapa. Hej. Hej. Ale to tvoj miláčik, nie? Hej. Ale tu nech nespí, onka spí. To čom? Čo si zjel tu poslednú tu správu? Čom? Nechorí náhodou. Nedám aj svoje jedlo. Hej, no. Musel aj svoje jesť. No nič, no. Tak co, ideš? Kde? Ja doma. Ale ideš či nie? Nejdeš? Jak chceš? Už koniec. Ja teraz toto je na doma. Tak púšť. Nie, že púšiš toto. Ale pace toto, znáš? Rodno je. Patríš? Jak? Co? Nekúka. Co nepatríš? Podno. Ja si toto bude, tak bude. No ale predtým si patrila, nie? Tak on kúkal. A ty? Ja už nekúkam. Nie? Nemáš náladu už. Musím už skôr asi, jedro. Ale nemáš náladu už, nie? On kají, čo ide, on kají. Ale nemáš náladu už na to. Ale patrila si, nie? Tá onkou, tu, tá kúkaj, tá. Ja už teraz nekúkam. Nekúkam už. Jaj, láska vúla, nie? A zespí na zadrara. To tu spí, ale ja s ním nemám nič. Ta čo? Ty s ním nežiješ? Ho? Nežiješ s ním? Tako, jak on. A či ňaňa už neseš? Išlo pomáha, drevo dozadu poskada. Do Anglicka nejdeš?
A te nevolajú, tak jakú ideme. To tebe netreba volať. Bo ja tam kde, nie? A už ima. No, Prišla za mnou bez nikata, ale čekaj, už ima. No. Prišla ona, tá, prišla mi sebe. A už teraz už ime. Oplaci si 6. No, co prišla mi nazad, to čo? Nazad by si prišla, tak kedy? Tu je, že sestra aj plánuje, že... Na kedy?